Rytieri nepatria iba do minulosti našich predkov, ale touto výsadou sa môžu píšiť i v súčasnosti rytieri vína. Legát Fest spojený so slávnostným pasovaním nových členov do rytierského rádu sa konal po 9 rokoch opäť v Lohovci. Európske rytierstvo vína vzniklo z tradície rytierského rádu svätého Juraja z roku 1333. Sídlo Ordo Equestris Viny Europaea je v Eisenštate. Európsky vinársky rytierský rád je inštitúcia, ktorá sa nachádza v 28 krajinách Európy. To znamená, že skoro to kopíruje Európsku úniu, ale je to v širšom meradle Európy. To gro Európskeho vinárskeho rytierského rádu na Slovensku je to gro tých správnych ľudí, ktorí vedia, čo chcú a čo chcú v živote dosiahnuť. Pokým sa milovník vína stane rytierom, musí prejsť dlhou a náročnou cestou, ktorá trvá niekoľko rokov s aktívnou činnosťou v oblasti vinárstva a vinohradníctva. Pasovanie do rôznych hodností k okrúhlemu stolu v rámci 4 možných stupňov sa v Lohovci konalo v kostole svätého Michala Archaniela. Na upevnenie tvojho priateľstva k vínu a tvojho zväzku kladieš svoju ruku na senátorský meč so slovami, ktoré sú v jeho erbe. Rytierom sa môže stať hocikto nad 18 rokov, s tým, že není ani profesia dôležitá, pretože tento rytierský rád vzdeláva ľudí a za obdobie, kedy prejdú tým prvým stupňom, čo je hospes, druhý stupeň je konziliárus, tretí stupeň je judex de vino, tak musia absolvovať vinársku akadémiu a v rámci vinárskej akadémie dostanú toľko vzdelania, aby sa stali skutočne hodnotnými členmi rytierského rádu. Slávnostnou akreditáciou a intronizáciou prešlo v poslednú septembrovú sobotu celkovo 12 členov rytierského rádu, z toho boli 4 Lohovčania. 3. stupňa rádu judex. Znamená to pokračovať v budovaní tradícií vinárstva a hlavne zachovať vinice ako tradičné remeslo, ktoré tu bolo, pretože nepozerajme sa na víno, že je to alkohol, pozerajme sa na to, že vinohrad je práca, práca ľudí v poľnohospodárstve, ťažká práca, ktorá dáva niečo, z toho vzniká radosť. Rytieri vína navštívili Hlohovec už 2. tento rok na podnet Jána Svíbu pri príležitosti jeho životného jubilea. Keď som organizoval prvú akciu v Lohovci, tedy som bol ešte hospes, alebo respektíve v tom prvom rade, Janko Svíba to zbadal a ma poprosil, že teda keď on má to jubilom, tak sme sa rozhodli, že ukážeme Lohovcu, že aj takíto ľudia sú, ktorí jednoducho pozerajú sa na víno ako inú hodnotu a to je hlavne zachovanie kresťanských ideí s vinohradníckou tradíciou. V rytierskom ráde majú svoje miesto i ženy. Tie sú však pasované za dámy vína. Hoci nie som rytierka, keď ma tak veľa ľudí oslovuje, že pani alebo slečná rytierka, ale v našom rade je zaužené, že ženy môžu byť jedine dámy. Mojím poslaním je šíriť priateľstvo, kultúru a vzťahy medzi ľuďmi. A dáma vína Valéria Lukáčová bola i spoluautorkou výstavy umeleckých diel s ďalším členom Európskeho vinného rytierskeho stavu Lacom Čiernym. Snúbenie umenia a vína funguje už 1000 rokov. Dielka boli vystavené v priestoroch penziónu Jašter. Už 6 rokov robíme vinársku tematiku. Robíme témy z vinohradov, z vinárskych akcií, snúbenie vína a jedla. Pochodil som veľa štátov, momentálne mám tesnú spoluprácu s francúzskymi umelcami, ako robiť umenie a tak ďalej. Cieľom európskeho rytierstva vína je starať sa o spoločné kultúrne dedičstvo a uchovať ho pre budúce generácie podľa prísažnej formulky in honorem Dei et in honorem Vini, čo znamená na počesť Boha a na počesť vína. Veď víno je podstatnou časťou európskej identity. Miroslava Hankoščáková, Lohovská televízia.